Dobrý deň, milí priatelia, moje meno je Andrea Molnárová a som autorka projektu tajomstvorejší.sk. Vítam vás pri ďalšom videu, kde si dnes povieme niečo o káve s hubou reishi. Tak ako som už spomínala v minulom videu, huba reishi, kráľovna liečivých rastlín v tradičnej čínskej medicíne a celkovo rastlina, ktorá nám vlastne dokáže ozdraviť naše telo, upraviť tlak, detoxikovať, upraviť cholesterol v krvi, pomáha nám pri migrénach, pomáha pre tých, ktorí majú problémy s normálnou kávou, že cítia prekyslenie, páli ich záha potom, majú ťažobu na žalúdku, neznášajú tú kombináciu, čo je teda naozaj nevhodné. Tá čierna káva s obyčajným mliekom, čiže tá kráľovská bielkovina nám nerobí dobre, intolerancia na laktózu a tak ďalej. Takže doktor Lin, zakladateľ celej ganoterapie, mal geniálnu myšlienku a pridal vlastne hubu reishi do kávy, do najobľúbenejšieho nápoja na svete. Takže teraz máme možnosť sa podeliť s vami o túto geniálnu myšlienku a o možnosť vyskúšať si túto kávu. Ja túto kávu pijem už 3 roky a vlastne mi stačí ranná dávka, ktorá mi tú energiu dodáva počas dňa, počas celého dňa postupne. Není to, že vás vlastne na 10 minút nabudí a potom už vlastne neviete ani, že ste kávu pili. Takže nepotrebujem si dávať poobedné kávičky, v tom je absolútna výhoda. A čo je veľmi dôležité, káva, ako vieme, je veľmi, veľmi zdravá, má veľa antioxidantov, ale má jednu nevýhodu, je veľmi kyslá, čiže nám zakysluje náš organizmus, preto sa neodporúčajú piť v nejakých veľkých množstvách. A na rozdiel od tejto bežnej kávy má naša káva tento veľmi podstatný rozdiel, že huba reishi, ktorá je do nej pridaná a špeciálnymi technológiami upravená tak, aby to bola vlastne výnimočná chuť a kvalitná vlastne kofeínová káva, tak to nám vlastne prospieva k tomu, že tá huba spraví, že ten kofeín nám vlastne zneutralizuje tú kyslosť, kým nám príde do žalúdka. To znamená, že nám pohľadí vlastne to vnútorné prostredie nášho organizmu a budeme sa cítiť vynikajúco. Takže je vhodná pre všetkých, ktorí majú aký problém s bežnou kávou, ktorá im netrávi, majú ťažko na žalúdku, nemôžu po jedle jesť a tak ďalej. Upraviť tlak, ako som spomínala, nízky tlak, vysoký tlak, pri migrénach proste veľmi pomáha, hej, ľuďom dať do pohody vlastne ten organizmus. Naštartuje tú detoxikáciu. Takže poďme sa pozrieť, akú kávu máme v ponuke. Kávičky sú nabalené v takýchto úžasných vrecuškách, kde už to máte nadávkované, aby ste nemuseli vlastne riešiť, keď niekde inde idete, že nemáte, vytiahnete si sáčok, zalejete si jeden sáčok, máme na 2 kávičky, respektíve mám 3 základné druhy. Toto máme čistú čiernu kávu, kde je pridaná len vlastne extrakt huby Ganoderma alebo reishi. Tuto máme do tejto kávičky čierne, máme pridanú aj smotanu rastlinného pôvodu a v tejto tretej verzii máme pridaný už aj nerafinovaný trstinový cukor. Otvoríte si sáčok najlepšie nožničkami, vyjde vám táto jedna kávička na 2 šálky, ktoré sú takéto menšie, takže si spravíte ráno máte 2 kávy, alebo kľudne si nechajte otvorený sáčok na ďalší deň. Nič sa vám s tým nestane, aj keď máte týždeň tú kávu otvorenú. Alebo ja si robím do jednej väčšej, do takéto 3,5 decovej asi, vlastne celé to jedno balenie. Takže kto ako máte, ako vám chutí, tak si ju pripravte, aby bola lahodná pre vás. Tie kávičky sú balené v takejto krabičke, kde máte vlastne 20 tých sáčkov. To znamená, že z jednej krabice si viete spraviť 40 kávičiek. To, čo ešte by som k tomu dodala, zalieva sa 80 stupňov vodou, to znamená, nechajte si zovrieť vodu, troška si nechajte odstať. Kávička je vlastne instantná. Instantná je z toho dôvodu, každý sa na to pýta, že vlastne či sa nedá do tých kapsúl, do automatov. Zrnková, bohužiaľ, je len v tejto forme. A to z toho dôvodu, že vlastne tá huba reishi je pridaná ako prášok, je špeciálnou technológiou miešaná do tej kávy. To znamená, že ju dostanete len v tejto instantnej forme, pretože v inej to nie je možné spracovať. Takže to je zatiaľ všetko o kávičke. Teším sa na vás na budúce. Viac informácií si nájdete na tajomstvorejší.sk. Budeme rada, ak sa k nám pridáte na Facebooku, na fanpage Tajomstvo reishi. Teším sa na vás na budúce, majte ešte krásny deň.